Niektorí ľudia sú prirodzene citliví. Nevšímajú si veci len tak, hlboko ich cítia, viac im na nich záleží, prejavujú sa, vnímajú malé zmeny tónu, nálady alebo energie. Sú preťažení v hlučných miestnostiach alebo emocionálnych situáciách a nedokážu veci ľahko odložiť ako iní. Psychológia to často spája s vysokou emocionálnou citlivosťou alebo s tým, že sú veľmi citliví ľudia. Vysoký stupeň citlivosti HSP ich mozog spracováva emócie intenzívnejšie, čo môže viesť k silnejšej empatii, ale aj k väčšiemu stresu. Tento druh citlivosti môže byť silnou stránkou. Lepšie rozumejú ľuďom, sú dobrí poslucháči, hlboko im na nich záleží, ale znamená to aj to, že dokážu niesť emocionálnu váhu, ktorá nie vždy patrí im. Malé okamihy sa môžu zdať obrovské, ležérne komentáre môžu pretrvávať a bolieť, či už ich alebo niekoho iného. Rýchlo nevyprchajú, nie je to slabosť, nie sú dramatickí, cítia všetko naplno a hoci to môže byť vyčerpávajúce, robí ich to tiež neuveriteľne ľudskými a často neuveriteľne láskavými.